vieš, nejde o celok ako taký. Alebo tá niektoré prestry, čo si robí slučky v tých skladbách, tá boli také chorobačné, aspoň z môjho pohľadu. Keď môžeme prejsť celý projekt ešte raz. Dobre. Také sofistikované procesory zaradené do reťazca. Kde som? Kam kráčam? Svet je plný rovnakých ľudí. Prečo aj napriek tomu chcú byť inými ako ja? Strašne krátky na druhej strane. Také detaily. Nebojím sa žiť. Nebojím sa vstávať a líhať si spať. Prečo mám mať strach z niečoho tak vzácneho? Chcem žiť tak. Ale vieš čo? Myslím, že som sa ešte stále nedostal k tomu vyváženiu hlasu a hudby. A odhodlaním vykročiť. Hlas je celkom Nemať vysoko. Ísť medzi ľudia. Hovorím, že ja som už nakomprimoval, a keď sa sčíta signál hudby s týmto, stále je to také, že niekde to preklipne. Keď mi vieš vyexportovať čisto linku od začiatku, ako je, že by sme zachovali čas, ja len proste tie úpravy zrobím, prechody nejaké. Lebo ja som proste dorobil spodné tóny na klavíri, ako keby ešte o jeden palec predĺžený mal. Jaj. Mne sa to osobne viac zdalo tak dynamické. Jaj, toto vidíš v čase každý kláves? Hej. Kvôli tomu som to tak nahral, že by som mohol vyskúšať viacero zvukov. A napríklad aj tu sa to, neviem či sa to v Soundforge by sa tiež malo dať, že proste ich zlepíš ako v porovnaní a urobíš si jednu časť a povieš, odtiaľ chcem, aby toľko bolo signálu, odtiaľ chcem, aby bolo toľko signálu.